Máte pocit, že sa vám zdajú všetky pláže rovnaké? Tak teraz vám ukážeme jednu unikátnu od Bratislavy vzdialenú asi 1000 kilometrov. Veľmi nápadne sa podobá práve tým americkým. Možno aj preto ju nazvali Talianska Florida. Našli sme ju pri talianskom San Benedetto del Toro. Táto pláž je vyhlásená medzi top najkrajšie pláže v Taliansku. Na jej výstave sa podieľali aj Slováci. Je úplne iná ako ostatné. A keď to ukazujeme, že aké je to tu pekné, tak že to nie je Taliansku. Odkiaľ to máš, Floridy? Výhodou sú tieto vlnolamy, ktoré tu postavili, aby rozbíjali tie najväčšie vlny. Zaručujú veľmi dlhý a pozvolný vstup do mora, čo vyhovuje hlavne rodinám s deťmi. Sú tu není veľké vlny, nie je tu veľa ľudí. Dobre sa mi tu hrá aj pláva. No aj tí, ktorí si chcú poriadne zaplávať, si prídu na svoje. Za nimi je hlboká voda, vlnolami lákajú ľudí. Hlavne ráno sledujú, ako vychádza slnko. Zberajú veľké množstvo malých mušličiek, ktoré teda počas noci voda, alebo teda more, vyplaví. San Benedetto sú pláže platené, no nájdete tam aj viacero, kde platiť nemusíte. Domáci v týchto vlnolamoch majú aj inú výhodu. Rastú na nich vzácne mušle. Jezdí pobřežní hlídka, je to vlastne námořní policie, která dáva pokuty až 2000 eur. San Benedetto má asi 45 000 obyvateľov. Počas turistickej sezóny sa počet rozrastie aj na 200 000. Mesto sa môže pochváliť jednou z najstarších a najvyšších paliem, ktorá je vysoká přes 25 metrov a byla vysazená v roce 1933. Mesto má aj jednu z najkrajších promenád v Európe. Má 4 kilometre. Je to vlastne jedna dlhá palmová alej. Říká sa jí také Florida palmové riviéry. Ja sa chodím pravidelne už 7. rok a obľúbil som si to. Tu skutočne vynikajúca pláž, čistá, pekná. Je to také hodné tej palmovej riviéry. Marian Ujházy a Danica Kleinová, televízia Markíza.